Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a mesto Žarnovica. Sa máte niekto niečo na doplnenie, respektíve nejaký pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o programe dnešného rokovania tak, ako ho máte predložený v materiách. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti už schváleného programu rokovania, a teda aj bodu 1, je to schválenie zloženie návrhovej komisie a mandátovej komisie. Prejdeme teda na návrh na zloženie mandátovej komisie. Nechám teda vám predložiť takýto návrh, kde predseda návrhovej komisie, tak ako máme zaužívané, je navrhovaný poslanec inžinier Balko, členka pani poslankyňa Hricová a člen pán poslanec Liechovec. Takže, máte niekto nejaký iný doplňujúci návrh, pozmeňujúci, pokiaľ nie? Nechám teda hlasovať o zložení návrhovej komisie tak, ako som prednesol návrh. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu hlasovaniu a respektíve schvaľovaniu mandátovej komisie. Navrhujem, aby na dnešnom zastupiteľstve mandátová komisia pracovala v zložení predsednička ako obvykle, viceprimátorka inžinierka Kazimírová, poslankyňa Hela Richterová ako členka a pán poslanec Černák ako člen. Máte niekto iný návrh alebo pozmeňujúci? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, aby mandátová komisia pracovala v tomto zložení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dnes určujem za zapisovateľku slečnú Adamcovú a za overovateľku zápisnice poslankyňu inžinierku Janu Favrovú. To by sme mali z tých procedurálnych otázok všetko. Chcem sa opýtať o zápisnice, predtým ako začneme ďalším bodom rokovania, či podpísala zápisnicu z ostatného rokovania a teda či vyhrala bez výhrad. Zápisnica z posledného rokovania mesta zastupiteľstva bola podpísaná bez výhrad. Ďakujem pekne, to znamená, že všetko nám funguje, platí a uvedíme do života to, čo sme schválili. Pre vašu informáciu, na dnešnom rokovaní zastupiteľstva sú prítomní všetci poslanci, akurát riadnym spôsobom je ospravedlnený pán poslanec Štefanča a pán poslanec Ubert z dôvodu pracovnej zanepráznosti bude mierne meškať, takže budeme rokovať. Tak či tak sme uznášeniach schopní a ideme podľa programu ďalej. Druhý bod programu je bod číslo 2 a je to kontrola plnenia uznesení. Pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem veľmi krátko. Všetky terminované uznesenia sú ku dnešnému dňu splnené. Ďakujem pekne. K tomuto bodu otváram rozpravu, pokiaľ máte k tomuto bodu kontrola plnenia uznesení dotaz, pripomienku, pokiaľ nie. Prejdeme teda k bodu číslo 3 a to sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. V tomto bode číslo 3 je prvá žiadosť pod bodom 3.1. Je to žiadateľka pani Dajana Černáková, tehelná 133/28, tak ako je uvedené v tomto materiáliku. Takže toto už je vlastne len doriešenie žiadosti. Je to druhé schvaľovanie v zastupiteľstve. Svoj zákonom, takže tak či tak sa ale opýtam, pokiaľ tam došlo k nejakým zmenám oproti pôvodnému prerokovaniu zámeru naložiť s týmto majetkom. Opýtam sa, pán predseda komisie výstavby. Bez komentára. Dobre, takže vlastne to stanovisko, pokiaľ sa nezmenilo nič.
Takisto finančná komisia. Finančná komisia to vlastne mala na prerokovanie ešte v minulosti, lebo to už bolo aj v zastupiteľstve, takže už len doriešujeme vlastne presný výmer. S tými podmienkami, ktoré ste prvýkrát stanovili v komisii. Mm-hmm. Dobre. Takže cez to všetko sa opýtam, aj keď teda toto bolo predmetom rokovania na predchádzajúcom zastupiteľstve, na predchádzajúcich rokovaniach komisii, máte niekto niečo k tejto žiadosti? Buď dotaz, alebo návrh na zmenu navrhovaných uznesení. Pokiaľ nie, nechám teda... Máte? Nemáte? Mestská rada na svojom rokovaní taktiež odporúčila schváliť mestskému zastupiteľstvu návrhy na uznesenie v prípade tejto žiadosti, tak ako sú predložené v materiáloch. Chcem sa opýtať, môžeme teda ukončiť rozpravu, môžeme nechať hlasovať. Žiadne áno, takže pokiaľ nie sú pripomienky, končím rozpravu a ideme hlasovať. O uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Magdaleny Černákovej trvalo bytom tak, ako je ďalej. V texte uvedené, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 odstavec 2 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady číslo 138 o majetku obcí v znení neskôrších predpisov predať nehnuteľný majetok mesta pozemok a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to je žiadosť pána Pavla Suju s manželkou Máriou, nová 639/4. Taktiež je to doriešenie žiadosti, kde bol schválený zámer na základe žiadosti, ktorú si podali. Táto bola zároveň prerokovaná v jednotlivých komisiách. Pokiaľ tam nenastali zmeny v tejto žiadosti, respektíve zmene žiadateľa, nemusím, komisie sa vyjadriť, prvýkrát všetko je tam akceptované. Samozrejme, že na rokovaní mestskej rady taktiež tomuto materiálu neboli žiadne pripomienky vznesené a odporúča ho schváliť tak, ako je vám predložené v materiálu. Nech sa páči. Máte k tomu dotaz, pripomienku, pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, ukončujem rozpravu tejto žiadosti a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade s ústavným paragrafom 11.4 písmen A zákona číslo 369 o obecnom zriadení a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Takže budeme pokračovať ďalej, pretože asi aj na budúcom zastupiteľstve, pretože bude sa prerokovať ďalšia žiadosť žiadateľa, taktiež o vecné bremeno v susedstve tohto žiadateľa. Aj to je v poriadku. Nech sa len stavia a nech sa buduje. Dobre, prejdeme k bodu číslo 3.3. Je to žiadosť pána Augustina Debnára, Žarnovická huta 25, o zriadenie vecného bremena, elektrická prípojka. Taktiež je toto doriešenie žiadosti, ktorá by bola predmetom rokovaní na jednotlivých komisiách už v predchádzajúcom zastupiteľstve, kde mestské zastupiteľstvo schválilo tento zámer. Vyhovieť tejto žiadosti za podmienok, ktoré budú presne stanovené. Tieto podmienky boli zapracované v návrhu na uznesenie, ktoré máte predložené. Ešte opýtam sa taktiež z vecnej príslušnej komisii, nedošlo k nejakej zmene pripomienok, respektíve doplnenie nejakých podmienok, za ktorých pokiaľ nie. Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu schváliť návrh na uznesenie v takomto znení, ako máte predložené. Cez to všetko, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, alebo potrebujete niečo objasniť, pokiaľ sa rozhodnete pri hlasovaní, pokiaľ nie, končím teda rozpravu k tejto žiadosti a nechám hlasovať návrh na uznesenie tak, ako je uvedené v texte, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje súlade s ustanovením a tak ďalej obecnom zriadení, tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
Ďalšia žiadosť, je to žiadosť autoškoly Apollo, pán Tomáš Moravčík, Miro 833/11, je to žiadosť o prenajme pozemku . Táto predmetná žiadosť bola predmetom aj rokovaní na vecne príslušných komisiách. Nech sa páči, teda nechám slovo predsedom jednotlivých komisií. Nech sa páči, pán predseda. Takže za komisiu výstavby, komisia sa zaoberala predmetnou žiadosťou s tým, že v daný čas bola schválená táto žiadosť. Nemali sme k dispozícii tú predchádzajúcu zmluvu, ktorá žiadateľ mal podpísanú so Slovenským fondom a nie s mestom. A práve preto ten bod číslo 2 je rozhodujúci, že mesto je povinné postupovať v súlade s ustanovením paragrafu 9 o majetku obcí, čiže tým pádom došlo k tomu, že uvedená žiadosť sa neschvaľuje. Ďakujem všetko. Dobre, takže nech sa páči. Komisia financií vzala túto žiadosť na vedomie a taktiež nesúhlasí s prenajmom tohto pozemku a neschvaľuje ho aj vzhľadom teda k tomu, čo už kolega povedal, lebo nie je dôvod hodný osobitného zreteľa. Tam boli uvedené aj tie dôvody z dôvodu, teda, že tam naďalej prebieha súdny spor, ktorý dodnes nie je vyriešený na prístup tretím osobám do tohto areálu, to znamená, že pokiaľ dopadne, respektíve v prospech, neprospech, lebo zatiaľ je vecné bremeno len v prospech mesta Žarnovica a nie v prospech žiadného iného žiadateľa, to znamená, že žiadosť tu sa stáva v tomto momente bezpredmetná, pretože prístup do tohto športového areálu je umožnený len vecným bremenom na pozemkoch, ktoré sú vo vlastníctve súkromnej osoby a toto vecné bremeno je len v prospech mesta Žarnovica, žiadnej tretej inej, alebo inej tretej osoby. A momentálne o takto sú ďalší vstup tretieho subjektu, ktorý vlastní nehnuteľnosť v tomto priestore, to je športový klub Žarnovica, prebieha súdny spor s pánom Atilom Horvátom, ktorého som spomínal, ktorý je konateľ spoločnosti Gera Vital, spoločnosť s ručením obmedzeným. To znamená, že toto sú tie dôvody konkrétne, pre ktoré nie je možné vyhovieť tejto žiadosti. Dobre, takže cez to všetko otváram tejto žiadosti diskusiu, nech sa páči. Pán poslanec Černák. Chcem sa spýtať, znamená, že sme mali postupovať podľa zákona 138 z 91, že by sme mali vypýtať si súťažné ponuky a tým pádom postupovať podľa zákona? Nie je možné, pretože vecné bremeno, ešte raz, pozemky, cez ktoré sa prechádza, sú vo vlastníctve firmy Gera Vital a tento vlastník týchto nehnuteľností má vecné bremeno uložené na tomto majetku len pre mesto Žarnovica právo vstupu do športového areálu. Pre žiadne iné tretie subjekty. To znamená, že mesto Žarnovica má právo vstupu do tohto areálu a ním spoločenské organizácie, ktoré vykonávajú túto verejnoprospečnú činnosť v tomto areálu. To znamená fotbalový oddiel a tak ďalej, lebo je to mestský fotbalový oddiel, je napojený na finančné zdroje z rozpočtu mesta. To znamená, že tretie iné subjekty nemajú prístup do tohto priestoru. To znamená, že iné subjekty nemôžu využívať toto vecné bremeno. Na základe toho, čo mesto má k dispozícii, spoločnosť, teda mestský športový klub, ktorý tam vlastní športovú halu, vzhľadom na to, že mal záujem rozšíriť túto halu v stavebnom konaní, ale podľa stavebného zákona musel doložiť prístupu z verejných priestranstiev, to znamená, že teda už priamo od ulice Bystrickej, a nakoľko vlastník mu nedal súhlas, pretože on má vecné bremeno a ťarku, ktorú musí rešpektovať len v prospech mesta a nie žiadne iné tretie osoby. Znamená, že ani my nemôžeme umožniť, aby cez naše vecné bremeno mohol prechádzať cez jeho pozemky. To znamená, že v prvom rade by sa musel obrátiť na firmu Gera Vital, či by mu umožnil
a zniesol by takéto vecné bremeno v prospech neho. A keby mu umožnil, potom si môže uplatniť žiadosť na meste žiadnosť. To znamená, že ten bod číslo 2 je vlastne relevantný, nemusíme vlastne ho tam ani spomínať kvôli tomu, že bod číslo 1 ho vylučuje. Ale ešte potom aj bod 3, ktorý je dosť podstatný preto. Tak. Lebo tam tá brána bola neoficiálne zrobená. No, jasne, je, tam, je tam. Ale dobre, to takže... o pozemok, nie o vstup na svoj pozemok. No, ale... No ale v tom prípade by sme museli aj postupovať aj ustanoviť tohto zákona. Dobre, takže ja si myslím, že toto uznesenie, pokiaľ príjmeme v takomto rozsahu, je vykonateľné aj v prospech jeho žiadateľa, aby mohol splniť všetky tie podmienky, ktoré my tu stanovujeme v tom uznesení. To znamená, že upozorňujeme, že nemôže sa dostať, aj jeho žiadosť je irrelevantná, preto je aj uznesenie tohto zastupiteľstva voči jeho žiadosti a teda upozorňujeme, že by sme potom museli postupovať podľa toho zákona. Hej? Dobre? Ešte sa pýtam, sú nejaké pripomienky, návrhy, dotazy? Pokiaľ nenechám teda hlasovať o návrhu žiadosti pána Tomáša Moravčíka o prvom návrhu na uznesenie, samozrejme, že takomto uznesení odporučila aj Mestská rada schváliť Mestskému zastupiteľstvu návrhy, ktoré máte v materiáli. Pán poslanec Dubre, nech sa páči. Ja sa len opýtam, či my nemáme ako mesto možnosť troška znepríjemniť život tomu podnikateľovi, lebo vyzerá ten objekt strašne zle, za prvé, a on sa správa voči ľuďom, ale voči podnikateľským subjektom v meste Žarnovice, ako by som povedal, tak konfrontačne dosť. Lebo či tam prejde jedno auto naše, alebo auto nejakej firmy, by mohlo byť jedno tomu vlastníkovi. Ten vlastník by sa mal postarať v prvom rade o tie priestory, aby ich nejak zveladil, možno kultúrne niečo v tom meste urobil, lebo... No, to je môj osobný názor, že troška, či nemáme aj my nejakú páku, mu vlastne akože tiež znepriemi v určitom momente tiež jeho konanie, alebo tak, ktorý sa on dopúšta možno. No, celkom o tom presvedčení nie som, pretože tento areál športový nemá slúžiť na podnikateľské účely, to je od jedna, pretože je to areál, ktorý by sa mal využívať na nejaké verejno prospešné aktivity. To je jedna vec. Druhá vec, a tým sa on aj bráni a pôvodné jeho stanovisko bolo také. A za druhé, či mu znepríjemniť, neznepríjemniť, zatiaľ tú nehnuteľnosť využíva, respektíve zabezpečuje starostlivo tú nehnuteľnosť v súlade so stavebným zákonom. Nikto mu nemôže brániť, že bola v zlom stave. A za tretie musím povedať, že bezodplatne, mimo tohto vecného bremena, trpí vecné bremeno autobusových zastávok, ktoré zo zákona musíme my zriadovať a prevádzkovať, ale pozemky sú jeho. Takže zatiaľ sme v takej polohe s ním, že bezplatnom užívaní máme tento priestor s tým, že my berieme na seba starostlivosť o ten priestor, tie asfaltové plochy my sme zabezpečili, ale stále sú to jeho pozemky. Za tie pozemky nepožaduje od mesta Žarnovica žiadnu úhradu. A to deklaroval niekoľkokrát, že voči mestu Žarnovica nebude viesť žiadne spory, pretože to rešpektuje ako mesto a s tým, že pokiaľ to budú verejne prospešné aktivity, voči ním nemá výhrady. Pokiaľ sú to už podnikateľské aktivity, takže prirodzene aj on ako podnikateľ veľmi citlivé vníma nejaké, by som povedal, nie neštandardné prístupy alebo respektíve výhody aj na úkor mesta alebo respektíve pod hlavičkou mesta na podnikateľské aktivity. Takže toto bolo jeho stanovisko. Ja by som veľmi rád doprial, aby sa dostal aj Mestský športový klub k tým svojim aktivitám, lebo nemyslím si, že je to vyložený podnikateľský subjekt, pretože vykonala takéto činnosti. A toto je názor pána Horváta a zatiaľ, ja som sa s ním ešte nestretol, že by otvoril nejak tému na finančné, ohľadne nejakého finančného vysporiadávania, to, čo voči mestu akceptuje bez odplatu. Nestretol som sa. Názor na tú nehnuteľnosť, respektíve využitie tej nehnuteľnosti, mám podobný, ale pokiaľ on skutočne tú nehnuteľnosť udržiava tak, že je prevádzkovaná, že má to nejakého údržbára, pokiaľ ja veľmi o tom viem, ktorý zabezpečuje, má to správcu svojho, chráni mu ten areál a dokonca časť toho areálu je prevádzkovaný, tak na
názor môžeme mať taký, ale oporu v zákone my nemáme ako ho nejakým spôsobom donútiť. A aby potom sme na úkor možno snahy, aby otvoril svoje nejaké ústretové postoje voči iným žiadateľom, možno, že by zmenil názor aj na naše požiadavky, ktoré tam máme, lebo celá tá vyasfaltová plocha a tými vodorovými značeniami, ktorá tam je, aj s umiestnením, je v jeho vlastníctve. Pozemky teda pod tým, takže no, necháme to, myslím si, že každý by si mal riešiť svoje problémy. V tomto prípade mesto má poriešenú svoju povinnosť a kompetenciu, ktorú má, čo sa týka prevádzkovania autobusových zástavok a ploch, ktoré k tomu náležia na prímestskú hromadnú dopravu. To je moje. Ale v niektorých veciach áno, stotožňujem sa s tým aj s pohľadom na tieto veci. Dobre, pokiaľ nemáme nejakú inú pripomienku návrhu na uznesenie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, tak ako máte uložené, predložené v texte, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť autoškoly Apollo pána Tomáša Moravčíka, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschváľuje vyhovieť žiadosti autoškoly Apollo, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Luboša Zachara, Fráňa Kráva 873/46, Žarnovica, žiadosť o zriadenie vecného bremena a pozemku o vlastníctve mesta, rekonštrukcia elektrickej prípojky pre rodinný dom. Táto žiadosť bola predmetom rokovania vecných príslušných komisií. Za komisiu výstavbu po pozretí a na tváre miesta odporúča žiadosti vyhovieť. Ďakujem pekne za finančnú komisiu. Komisia financií odporúča uzatvoriť zmluvu o budúcej zmluve s tým, že po presnom vymeraní je tam vlastne stanovená cena 3 eurá za bežný meter, jednorazová odplata pri týchto typoch vlastne vecných bremien. Dobre, takže taký štandardný postup. Nech sa páči, cez to všetko poprosím vás, dotazy, pripomienky k návrhu tohto uznesenia, respektíve k tejto žiadosti, pokiaľ máte niekto, pokiaľ nie je jasné, o čo ide. Pokiaľ nie, dovolím si teda ukončiť rozpravu k tejto žiadosti a nechám hlasovať, tak ako odporúčila aj Mestská rada na svojom rokovaní, prijať uznesenia v Mestskom zastupiteľstve v takom znení, ako ich máte. To znamená, že teda nechám hlasovať o prvom uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Luboša Zachára, Fráňa Krála, tak ako je uvedené v texte, berieme na vedomie, poprosím vás. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhej časti, k tejto žiadosti. Mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade s ústavným paragrafu 1 odstavec 4 písmená zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 obecnom znení, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je žiadosť pána Milana Dropu a manželky Miriam, nábrežie 4. apríla, 4066/30, Liptovský Mikuláš, žiadosť o zriadenie vecné bremeno na pozemku o vlastníctve mesta, vodovodná prípojka k rodinnému domu. Taktiež by som poprosil o stanovisko vecne príslušných komisií. Pán predseda. Za komisiu výstavby komisia odporúča žiadosti vyhovieť. Vydáte sa komisiu financií vlastne ako v predchádzajúcom prípade uzatvoriť zmluvu o budúcej zmluve s odplatou 3 eurá za bežný meter. No. Dobre. Mestská rada taktiež odporúčila, nemala výhrady voči navrhovaným uzneseniam mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh na uznesenie. Nech sa páči, otváram tejto žiadosti rozpravu, kto máte nejaký dotaz, pripomienku, respektíve potrebujete niečo si upresniť,
Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Milana Dropu a manželky Miriam, tak ako je ďalej uvedené v texte, poprosím vás, berieme na vedomie. Ďakujem. Druhá časť tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ustanovení paragrafu 1 odstavec 4 písmena zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 obecnom zriadení, tak ako je uvedené ďalej v texte, poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je pani alebo slečna Tatiana Urblíková, Františka Hečku, 680/8, Žarnovica a Pavla Vlčka, Mamatejová 8, Bratislava, obaja zastúpení inžinierom Miroslavom Vysmekom na základe žiadosť o vydanie súhlasu vjazdu z miestnej komunikácie na pozemok stavby novostavba rodinného domu a garáže a o súhlas o rozkopravku miestnej komunikácie pre vodovodnú prípojku za účelom vydania územného rozhodnutia a stavebného povolenia. Nech sa páči. Pán predseda komisie, nech sa páči, vyjadrite sa. Za komisiu vystavíte, že sa jedná o dve žiadosti. Jedna je o umiestnenie vodovodnej prípojky, ako komisia súhlasí. A zriadenie vjazdu, v podstate tam sa jedná o vydanie pre územné konanie, takže v podstate tiež vyjadril súhlas. Ďakujem. Pani predsednička finančnej komisie. Za finančnú komisiu taktiež, pokiaľ sa jedná o tú prvú časť, tak je to opäť niečo podobné, ako sme schvaľovali, čiže vecné bremeno zriadenie zmluvy o budúcej zmluve a 3 eurá. S tým, že taktiež sme sa stotožnili s názorom komisie výstavby, pretože pri vjazde na tento pozemok je treba riadne určiť projektovú dokumentáciu a zamerať presne, kadiaľ pôjde vjazd. Dobre, dobre, ospravedlňujem sa chvíľku za zdrženie, pretože nadviažem na to, bolo to predmetom rokovaní, lenže pôvodný návrh materiálov bol pripravený aj na rokovanie mestskej rady s tým, že ten materiál máte vy taktiež doložený a tam to bolo pozdĺž celej šírke tohto pozemku. No, proste nemôže nikto žiadať, aby na jeho pozemok bol zabraný neskutočne veľký priestor celého verejného priestranstva s vecným bremenom, že musí to tam byť strpené, pretože má dostatočný priestor projektant alebo ktokoľvek, aby projekčne vyriešil a nie hneď my v takomto uznesení, keď nevieme ani ako vyzerá projekt pre stavebné povolenie, aby sme hneď schválili, že v celej šírke a pozdĺž celého pozemku. No tak to určite nie, pretože to je, ja si myslím, že tam musí postačiť štandardný prístup, pretože takýto postup bežne aj na komisie výstavby, aj na finančnej komisie býva schvaľovaný, pretože slušne, aby nedochádzalo k tomu, že potom musíme trpieť takéto vecné bremená a stráca potom zmysel tých líniových stavieb, ako sú chodníky a tak ďalej, ako ďalej s nimi nakladať, ako ich udržiavať.
a ako ich ďalej prevádzkovať a tak, aby mohli aj niekomu slúžiť nielen na vjazd, ale skutočne ako súbežná stavba miestnej komunikácie. Dobre, takže nakoniec na rokovaní Mestskej rady bolo schválené uznesenie, kde odporúči zastupiteľstvu v tom druhom uznesení, respektíve v tretom uznesení k tomuto bodu, čo týka toho vjazdu, tak si vyškrtnite, tak ako to máte uvedené, vyškrtnite si ten text v celej šírke tohto pozemku, to je pozdĺž hranice s pozemkou CKM, takže končí uznesenie len na ulici Ľudovita Štúra na pozemok CKM, parcelné číslo 1708 bodka. Dobre? A v druhej časti uznesenia, tak ako máte graficky znázorne v žltom, pokračujeme o prenajme pozemku rozhodne mestské zastupiteľstvo trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov po predložení projektovej dokumentácie dopravného napojenia, pomlčka, to je vjazd vopred posúdené a odsúhlasené komisiou výstavby investícií a životného prostredia mestského zastupiteľstva. Toto do uznesenia na základe rokovania Mestskej rady sme odporúčili zastupiteľstvu doplniť. To znamená, že ten projektant máme vo všeobecnosti schválený súhlas pre žiadateľa a je na projektantovi, aby sa vysporiadal akom rozsahu a v ktorej časti tohto napojenia, respektíve hraničenia tohto mestského pozemku s týmto pozemkom naprojektuje ten vjazd. A samozrejme, že malo by to byť odsúhlasené a schválené komisie výstavby. Dobre? Takže takto je to uznesenie pozmenené na základe uznesenia rokovania Mestskej rady. Dobre, takže už sme sa k tomu dopracovali. Nech sa páči, cez to všetko otváram k tejto žiadosti rozpravu, pretože sú to skutočne až tri uznesenia, ktoré by sme mali schváliť, pokiaľ chceme vyhovieť žiadateľovi. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, každému je jasné, o čo sa jedná. Takže, to je jasné. Takže poprosím vás, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, pokiaľ nikto nemá pripomienku o uznesení, tak ako máte uvedené v texte, pretože v tom prvom uznesení neboli žiadne pripomienky, a boli zapracované tak, ako boli odporúčané z komisie. Poprosím, hlasujeme, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Tatiany Urblíkovej a tak ďalej, ako je v texte. Hlasujeme, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhému uzneseniu k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ústavným paragrafu 11 a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem. Toto bolo uznesenie, ktoré sa týkalo viacej komisie financií. A tretie uznesenie je vlastne to pozmeňujúce, ktoré sa týka komisie výstavby v takomto rozsahu. Dobre, tak ako odporúčila Mestská rada na svojom rokovaní s týmito úpravami. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení, ktoré upravila a odporúčila Mestská rada. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Dobre, prejdeme k ďalšej časti dnešného rokovania. Aha. Dobre, prejdeme k ďalšiemu bodu rokovania, to je bod číslo 4. Nakoľko sme vyčerpali všetky žiadosti a v bode 4 je to záverečný úter mesta Žarnovica za rok 2015 a prvá časť tohto bodu je stanovisko hlavnej kontrolórky mesta k návrhu záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2015. Tento materiál predkladá pani Jirka Balková, hlavná kontrolórka mesta, nech sa páči. Dobrý deň, na stole ste si našli list strana 3 a 4, poprosím vás o výmenu tých predložených materiálov. Došlo tam k oprave pomenovania jedného riadku v tabulke, riadok 15, výsledok rozpočtového hospodárenia, bol tam o mnohom uvedený schodok, čiže toto bolo odstránené, dodatko výmenu listu. Takže v zmysle
Prosím? Nie, to je. V zmysle paragrafu 18e odstavec 1 písmeno C zákona o obecnom zriadení predkladám odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2015. Stanovisko bolo spracované na základe predloženého návrhu záverečného účtu mesta Žarnovica na rok 2015, ako aj na základe finančných a účtovných výkazov a aj inventarizácia majetku mesta Žarnovica 31.12.2015. Overeniu podliehala zákonnosť predloženia návrhu záverečného účtu mesta Žarnovica, teda či spĺňa všetky zákonné podmienky a náležitosti a zároveň aj metodická správnosť predloženého návrhu záverečného účtu. V rámci tej zákonnosti bol skúmaný súlad so všeobecne záväznými právnymi predpismi. Návrh záverečného účtu bol spracovaný v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, zohľadňuje aj ustanovenia zákona o rozpočtových pravidlách verejnej správy, zákona o rozpočtovom určení výnosu daní z príjmov územnej samosprávy a tiež zákona o financovaní základných škôl a stredných škôl a školských zariadení. Čo sa týka dodrženia informačnej povinnosti zo strany mesta, návrh záverečného účtu bol zverejnený na verejnú diskusiu v súlade so zákonom o obecnom zriadení a so zákonom o rozpočtových pravidlách v lehote najmenej 15 dní pred jeho schvaľovaním v mestskom zastupiteľstve. Bol zverejnený na webovom sídle mesta a vyvesený na úradnej tabuli mesta zákonom stanovenom teda v termíne. Dodržanie povinnosti auditu zo strany mesta. Mesto si splnilo túto povinnosť a overilo účtovnú závierku auditorom. Čo sa týka metodickej správnosti predloženého návrhu záverečného účtu, návrh záverečného účtu obsahuje všetky povinné náležitosti v súlade s príslušným ustanovením zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, ktorými sú údaje o plnení rozpočtu v súlade s rozpočtovou klasifikáciou, bilancia aktíva pasív, prehľad o stave vývoji dlhu, prehľad o poskytnutých dotáciách v členení podľa jednotlivých príjemcov, údaje o nákladoch a výnosoch podnikateľskej činnosti a hodnotenie plnenia programov. Mesto finančne usporiadalo svoje hospodárenie, vrátanie finančných vzťahov v zriadením a založeným právnickým osobám a fyzickým osobám, podnikateľom a právnickým osobám, ktorým poskytlo prostriedky zo svojho rozpočtu. Ďalej usporiadalo finančné vzťahy k štátnemu rozpočtu a k rozpočtu iných obcí. Čo sa týka rozpočtového hospodárenia, finančné hospodárenie mesta sa riadilo rozpočtom, ktorý bol schválený mestským zastupiteľstvom uznesením číslo 260 z roku 2014 zo dňa 16.12.2014. Schválený rozpočet v priebehu roka bol upravovaný rozpočtovými opatreniami, jednak v súlade teda s právnymi predpismi, ktoré schvaľovalo mestské zastupiteľstvo, ako aj primátor mesta v rámci svojich kompetencií. Celkom bolo rozpočtových opatrení v priebehu roka schválených zastupiteľstvom 4 a schválených primátorom mesta 6 a 10. O rozpočtových opatreniach vedie mesto operatívnu evidenciu v súlade so zákonom. Predložené údaje o plnení rozpočtu mesta Žarnovica, ktoré sú súčasťou závierky, objektívne vyjadrujú vykonané zmeny a skutočné čerpanie rozpočtu. Na strane 3 je uvedená súhrnná tabuľka hospodárenia mesta za rok 2015. Bežný rozpočet na rok 2015 bol zostavený ako prebytkový. Prebytok bol plánovaný vo výške 112 750 eur. Po jeho zmenách to bolo 112 313 eur. A v konečnom teda výsledku k 31.12.2015 bol výsledok bežného rozpočtu 355 239,34 eur.
Čo sa týka kapitálového rozpočtu, v konečnom zúčtovaní mesto hospodárilo so schodkovým kapitálovým rozpočtom vo výške 38 149,19 €. Súčasťou rozpočtu mesta sú aj finančné operácie, ktorými sa vykonajú prehody prostriedkov peňažných fondov mesta a realizujú sa návratné zdroje financovania a ich splácanie. Finančné operácie nie sú súčasťou príjmov a výdavkov rozpočtu mesta a vlastne stav finančných operácií k 31.12. bol schodok vo výške 32 849,34 €. Porovnanie výsledku finančného a rozpočtového hospodárenia a účtovného výsledku hospodárenia. Výsledok finančného hospodárenia mesta Žarnovica za rok 2015 bol prebytok vo výške 274 240,81 €, pričom výsledok rozpočtového hospodárenia bol prebytok vo výške 307 090,15 €. Mesto Žarnovica za rok 2015 dosiahlo kladný hospodársky výsledok, ktorý je vo výkaze ziskov a strát 31.12.2015 uvedený vo výške 109 383,84 € po zdanení. Čo sa týka analýzy rozpočtového hospodárenia a výsledku hospodárenia, výsledok rozpočtového hospodárenia bol teda prebytok a vznikol schodkom kapitálového rozpočtu a prebytkom bežného rozpočtu. Schodok kapitálového rozpočtu mesto vykrylo z príjmov bežného rozpočtu a fondov finančných prostriedkov z minulých rokov. Zo získaných kapitálových príjmov v roku 2015, ktoré boli vo výške 12 214,24 €, bolo použitých 11 640 € na úhradu kapitálových výdavkov na projektovú dokumentáciu na rekonštrukciu materskej škôlky na ulici Andreja Sládkoviča. Vykázaný rozdiel medzi výsledkom rozpočtového hospodárenia a zostatkom finančných operácií je výsledok rozpočtu vo výške 274 240,81 €, a toto je vlastne finančný stav hotovosť na účtoch mesta 31.12.2015. Mesto v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách vylúčilo nevyčerpané účelové účené finančné prostriedky, ktoré je možné použiť v ďalšom rozpočtovom roku, a to bolo na dopravné žiakov základnej školy 845,96 € a teda zostatok finančných prostriedkov po usporiadaní tejto finančnej hotovosti bol v čiastke 273 394,85 €, ktorý sa bude rozdeľovať teda do fondov. Mesto vykazovalo výsledok hospodárenia aj v súlade s metodikou ESA 2010. Tu sa vlastne v výsledku hospodárenia, rozpočtového hospodárenia mesta, ďalej pripočítavajú položky časového rozlíšenia, a to sú zmeny stavu pohľadávok a zmeny stavu záväzkov. Celkovo takto podľa metodiky ESA bol vykazaný výsledok 333 305,28 €. Splnenie rozpočtu príjmov mesta a rozpočtových organizácií bolo vo výške 102,71 %, z čoho teda vlastne bežné príjmy mesta boli plnené na 102,44 %. Najväčšiu položku, najviac odplňujúcu príjem mesta tvoria daňové príjmy. Výnosy dane z príjmov fyzických osôb poukazované územnej samospráve zo štátu tvorili 74,69 % a ostatné miestne dania a poplatky tvorili 25,31 %. V roku 2015 bol príjem mesta z podielových daní zo štátneho rozpočtu celkom vo výške 1 634 140,60 €, čo bolo oproti plánovanému rozpočtu viac o 35 000 a po úprave rozpočtu viac o 15 140,60 €. Na naplnenie tohto druhu dane mesto nemá priamy vplyv. Okrem dane z príjmov fyzických osôb teda ešte výrazne ovplyvňovali príjem mesta dane z nehnuteľností splnením 112,64 % plánovaných
plánovaného rozpočtu a daň z komunálneho odpadu a drobných stavebných odpadov splnením 98,55%. Ďalšou položkou príjmu mesta sú nedaňové príjmy. Plnenie týchto príjmov predstavuje príjmy z vlastníctva v celkovej výške 161 560,52 €. Súčasťou nedaňových príjmov sú aj príjmy z predaja výrobkov, tovarov, služieb vo výške 50 119,95 €, príjmy z pokút a príjmy z vrátiek. Nedaňové príjmy v roku 2015 dosiahli sumu 294 782,65 €. Ďalšie príjmy mesta sú granty a transfery. Granty, to sú vlastne príjmy od iných subjektov, ktoré boli v minulom roku poskytnuté mestu na Dni mesta vo výške 2 900 €. A transfery ovplyvnili vývoj ako na strane príjmov, tak aj na strane výdavkov. Najväčší objem týchto finančných prostriedkov je určený na financovanie základného školstva, ale aj na financovanie mimoškolských aktivít a na podporu tvorby pracovných miest spolufinancovaných z Európskeho sociálneho fondu a štátneho rozpočtu. Ide aj o príjmy, teda účelov určené, ktoré sú poskytované vo forme štátnych dotácií, dotácií ministerstva, práce, sociálne veci a rodiny, ďalej ministerstva kultúry, ministerstva vnútra a podobne. Bežné príjmy rozpočtových organizácií boli naplnené na 115,09%. Čo sa týka centrum voľného času, naplnilo príjmy na 74,73%. Základná škola Práňa Kráľa na 118,88%. V tomto je započítané aj základná škola, školský klub detí, aj školská jedáleň. Základná umelecká škola naplnila príjmy na 106,98% a materská škola Andreja Sladkoviča na 133,04%. Plnenie rozpočtu kapitálových príjmov v roku 2015, ich príjem bol naplnený v súlade s úpravami rozpočtu. Kapitálové príjmy boli v roku 2015 naplnené v dvoch položkách, a to je jednak príjem z predaja kapitálových aktivít, aktív vo výške 839,60 € a príjem z predaja pozemkov vo výške 11 374,64 €. Čerpanie rozpočtu výdavkov, hodnotenie programu rozpočtu. Výdavková časť rozpočtu bola spracovaná a hodnotená v štruktúre programového rozpočtu. Výdavky rozpočtu mesta boli alokované v 14 programoch, ktoré sú delené na ďalšie podprogramy. Hodnotenie programov v návrhu záverečného účtu je spracované podľa jednotlivých programov a podprogramov so zapracovaním vyhodnotenia plnenia nastavených ukazovateľov. Rozsiahlu časť návrhu rozpočtu venuje textovej časti a komentárom, ktoré teda dávajú ucelený a prehľadný obraz o celom hospodárení a vynakladaní finančných prostriedkov mestom. Čerpanie rozpočtu bežných výdavkov mesta a rozpočtových organizácií bolo teda naplnené na 95,63%. V štruktúre bežných výdavkov teda sú tvoria výdavky mesta 50,06% a výdavky rozpočtových organizácií tvorili 49,94%. Bežné výdavky mesta, mesto zabezpečilo v minulom roku, tak ako aj poľné roky, chod jednotlivých činností mesta. Mesto hospodárilo s rozpočtovými prostriedkami podľa schváleného rozpočtu a počas roka kontrolovalo hospodárenie rozpočtovými prostriedkami, monitorovalo a hodnotilo plnenie programov. Čo sa týka programu 1 správa majetku, výdavky sú tu teda rozpočtované a evidované výdavky na reprezentačné účely, výdavky na členské príspevky v organizáciách ako ZMOS, ZHK, Granovy a Slovakia a podobne. Výdavky na služby auditora a výdavky na referendum, ktoré boli vlastne v plnej výške kryté v príjmovej časti rozpočtu do štátneho rozpočtu. V programe 2, poskytovanie služieb zákazníkom, sú výdavky na
podprogram 201 Matrika. Tieto výdavky sú čiastočné v prínovej časti rozpočtu kryté s príjmami zo štátneho rozpočtu. Celkové výdavky na tento účel tvorí 16 778,90 €. Rovnako ako v predchádzajúcich rokoch, neboli čerpané rozpočtované finančné prostriedky na údržbu mestského rozhlasu inými poskytovateľmi služieb. Na údržbu mestského rozhlasu prostredníctvom mestského podniku služieb Žarnovica SRO bolo vynaložených 1794,91 €. Na služby spojené s vydávaním Žarnovického mesačníka bolo vynaložených 5175 €. Program 3, bezpečnosť a verejný poriadok. V tomto programe sú celkové výdavky vo výške 95 646,95 € na podprogram 301 Mestská polícia a výdavky vo výške 10 670,13 € na podprogram 303 Požiarná ochrana. V programe 4 odpadové hospodárstvo výdavky na odvoz odpadu boli čiastočne kryté príjmami s poplatkou za komunálne odpady a drobné stavebné odpady a zvyšok uhradilo mesto z vlastných finančných prostriedkov približne vo výške 46 000 €. Program číslo 5 miestne komunikácie. Tieto výdavky boli na údržbu ciest a chodníkov prostredníctvom mestského podniku služieb Žarnovica SRO. Prostredníctvom ostatných dodávateľov bolo vynaložených na tento účel 98 917,56 € a celkové výdavky na tento podprogram činili 164 620,44 €. U výdavkov na podprogram 505 Centrálna mestská zóna došlo teda k čerpaniu vo výške 13 097,21 €. Ďalej v tomto programe boli čerpané prostriedky aj na výdavky na spojené s detskými ihriskami a športoviskami. Program 6 Prostredie pre život. V podprograme 602 menšie obecné služby boli výdavky čiastočne kryté z Európskeho sociálneho fondu a štátneho rozpočtu v príjmovej časti rozpočtu. V podprograme 603 boli výdavky vynaložené najmä na údržbu cintorí na prostredníctvo mestského podniku služieb. Na údržbu verejných priestrastiev a zelenie bolo vynaložených 23 579,66 €. Program 7 verejné osvetlenie. V tomto programe bolo celkom vynaložených 43 877,26 €. V programe školstvo a mládež v rámci tohto programu bol poskytnutý príspevok na Centrum voľného času a EŠKD pri základnej škole Andreja Kmeťa v plánovanej výške, aj teda v rozpočte 11 920 €. Program 9 šport a rekreácia. V tomto programe, v podprograme 901 správa mestského športového areálu boli čerpané a vynaložené prostriedky na údržbu areálu, energie, vodu a komunikácie. V podprograme 902 mesto financovalo športové aktivity ako hodový beh, majstrovstva Žarnovice v tenis, mestská liga stolnom tenisa, ďalšie množstvo aktivít. V podprograme 903 mesto podporilo poskytnutím dotácií v celkovej výške 60 300 €, 10 športových klubov a oddielov. Program 10 kultúra a spoločenská aktivita. V programe 10.01 a 10.02 sú najvyššími položkami výdavky na mzdy, odvody, energie, vodu a komunikácie, materiál a služby oddelenia kultúry, mládeže a športu a kresnice. V podprograme 10.03 v rámci možnosti mesto podporilo poskytnutím dotácií v celkovej výške 21 439,52 € 16 kultúrnych a spoločenských organizácií a poskytlo aj dotáciu rímskokatolíckej cirkvi Farnosť Žarnovica vo výške 1 500 €. V podprograme 10.04 mesto vlastne vynaložilo prostriedky na kultúrne podujatia pre všetky vekové kategórie občanov v celkovej výške 25 886,72 €
a výdavky na tento účel boli realizované z vlastných zdrojov, okrem výdavkov na dni mesta a besedu s spisovateľom, ktoré boli zo štátneho rozpočtu a zo zdrojov iných poskytovateľov. Celkom na tento účel programu 10 bolo vynaložených 151 817,73 eur. Program bývanie mesto Žarnovica vynaložilo na účel starostlivosti o nájomné bytové domy sumu 22 551,73 eur a výdavky sú v plnom rozsahu kryté v príjmovej časti rozpočtu z nájmu nájomníkov. Program 12 sociálna pomoc a sociálne služby. Mesto zabezpečilo patrovateľskú službu, príspevok na stravovanie dôchodcov, poskytlo jednorázové nenávratné pomoci rodinám a sociálne pôžičky. V podprograme 12.01 najvyššiu položku vynaložilo z prostriedkov tvoria teda výdavky na mzdy, odvody a na opatrovateľskú službu. V podprograme 12.02 výdavky boli v plnej výške kryté bežným transferom do štátneho rozpočtu, príjmovej časti rozpočtu na rodinné prídavky a podobne. V podprograme 12.03 mesto poskytlo nenávratné finančné príspevky fyzickým osobám, ktoré sa dostali do nepriaznej sociálnej situácie v celkovej výške 2675,70 eur. Bolo to poskytnuté formou jednorazových a mimoriadnych dávok hmotnej núdzi financovaných z vlastných zdrojov alebo vo forme humanitárnej pomoci financovaných zo štátneho rozpočtu. Ďalej v podprograme 12.04 výdavky na príspevky hmotnej núdzi boli čerpané vo výške 11 283 eur, keď to boli kryté z bežných transferov zo štátneho rozpočtu v príjmovej časti rozpočtu v plnej výške. Použili sa na stravné pre žiakov základnej školy, špeciálnej základnej školy a materskej školy a školské pomôcky pre žiakov špeciálnej základnej školy. Podprogram 12.05 Denné centrum seniorov. Na tento účel mesto vynaložilo 7023,03 eur a boli tieto prostriedky použité na prevádzku zariadenia Denného centra seniorov a na rôzne aktivity, ktoré vlastne seniori v priebehu roka realizovali. Celkom mesto vynaložilo na sociálnu pomoc a sociálne služby 52 238,34 eur. Program 14, podporná činnosť. V tomto programe finančné prostriedky kryté z príjmovej časti rozpočtu bežných transferov zo štátneho rozpočtu vo výške 14 719,27 eur boli čerpané na čiastočné financovanie výdavkov na mzdy a prenesený výkon štátnej správy. A ďalej teda to boli aj úroky a z úveru. Skutočné čerpanie bolo vo výške 33 773,62 eur na tri úvery. Úver na kultúrny dom a na bytovky, ktorý je zo štátneho fondu rozvoja bývania. Bežné výdavky rozpočtových organizácií boli realizované vo výške 99,44%. Celková výška výdavkov rozpočtových organizácií v sume 1 617 616,25 eur. Hodnotenie rozpočtových organizácií za rok 2015 je predložené mestskému zastupiteľstvu na, ako ďalší materiál v programe tohto zastupiteľstva, takže toto len v skrátenej forme. Čerpanie rozpočtu kapitálových výdavkov. Kapitálové výdavky boli v roku 2015 vynaložené vo výške 60 363,43 eur. Mesto financovalo investičné akcie z vlastných zdrojov mesta. Z tohto bol financovaný nákup služobného motorového vozidla a časť výdavkov na vybudovanie skladu techniky a náradia v areáli mestského športového areálu. Z vlastných finančných prostriedkov, z kapitálových príjmov financovalo mesto projektovú dokumentáciu k rekonštrukcii materskej školy, na ktorú mesto vynaložilo 11 640 eur. Z fondu finančných prostriedkov minulých rokov vo výške 27 379,06 eur bol financovaný kamerový systém a projektová dokumentácia k plánovaným investíciám chodník firmám na ulici Partizánskej.
projektová dokumentácia k plánovaným investícií chodník pred základnou školou v oplotine detských ihrísk, výdavky na projektovú dokumentáciu a revitalizáciu centra centrálnej mestskej zóny, rekonštrukcia a rozšírenie verejného osvetlenia, výdavky za PHSR a čas výdavkov na vybudovanie skladu techniky a náradia a projektovú dokumentáciu v rekonštrukcii polkárne. Čo sa týka kapitálových výdavkov rozpočtových organizácií, tieto neboli ani plánované, ani čerpané v roku 2015. Finančné operácie, príjmy finančných operácií boli zvratky za poskytnuté sociálne pôžičky v predchádzajúcich rokoch. Ďalej, nevyčerpané zostatky finančných prostriedkov, ktoré boli účelo určené teda z roku 2014 a použité v roku 2015. Ďalej, príjmy z fondu oprav nájomných bytov. Ďalej, príjmy finančných operácií mesto zaslalo finančné prostriedky zo zostatku predchádzajúcich predchádzajúcich rokov vo výške 84 859,06 €. Čo sa týka analýzy výdavkov finančných operácií, tu boli vynaložené prostriedky na splátky úveru vo výške 27 480 €, to je kryté z prostriedkov fondu zostatkov z minulých rokov, a splátky istiny úverov do ŠFRB vo výške 82 102,85 €, ktoré sú kryté z platieb nájomného. Ostatné údaje v súvahe je evidovaný dlhodobý finančný majetok vo výške 2 758 432 €, z čoho podielí cerské spoločnosti tvoria 1 489 864 € a ostatné sú vlastne majetkové podiely Slovenskej vodárenskej spoločnosti vo výške 1 268 268 €. V súvahe sú vykázané pohľadávky spolu v celkovej výške 4 474 825,36 €. A oproti roku 2014 došlo k zvýšeniu reálneho stavu pohľadávok o 11 051,86 €. Krátkodobé záväzky sú vykázané v súvahe vo výške 264 697,09 €. A stav ostatných dlhodobých záväzkov 31.12.2015 je 2 404 947,53 €. Z predložených údajov týkajúce sa zhodnotenia podnikateľskej činnosti vyplýva, že náklady na podnikateľskú činnosť boli kryté výnosmi z nej a vykázaný zisk je vo výške 281,58 €. Návrh záverečného účtu na rok 2015 obsahuje prehľad o poskytnutých dotáciách, členenie podľa jednotlivých príjemcov, ktorý nájdete aj na strane 13 správy. A celkovo bolo dotáciami poskytnutých vo výške 84 040 € podporených 26 subjektov, ktoré k 31.12.2015 zúčtovali prostriedky a na základe zúčtovania predloženého mestu Žarnovica boli vrátené finančné prostriedky z týchto dotácií vo výške 800 € a 48 centov. Ďalej, návrh záverečného účtu mesta Žarnovica za 2015 obsahuje aj prehľad o stave a vývoji dlhu. K tejto problematike som vlastne predkladala správu na predchádzajúce zastupiteľstvo a údaje sa vlastne zhodujú s touto správou. Čiže na záver môžem skonštatovať, že návrh záverečného účtu mesta Žarnovice za rok 2015 je spracovaný v súlade s príslušnými ustanoveniami paragrafu 16 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a obsahuje všetky predpísané náležitosti podľa paragrafu 16 odstavec 5. Návrh záverečného účtu bol v súlade so zákonom o obecnom zriadení a v súlade so zákonom rozpočtových pravidlách zverejnený najmenej na 15 dní spôsobom v meste obvyklým. Riadna účtovná závierka bola v súlade s ustanoveniami zákona o obecnom zriadení a zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy overená auditorom.
Mesto usporiadalo výsledok rozpočtu finančného prostriedky vo výške 274 240,81 eur. Vylúčilo finančné prostriedky vo výške 845,96 eur. Mesto na základe výpočtu podľa paragrafu 10 odstavec 3 písmeno AB zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy dosiahlo prebytok a konečný zostatok finančných prostriedkov po usporiadanej finančnej hotovosti vo výške 273 394,85 eur je navrhované na prerozdelenie do Fondu prevádzky, údržby a oprav mestských nájomných bytov vo výške 20 092,26 eur, do Fondu rozvoja bývania finančných prostriedkov vo výške 539,60 eur, do Fondu finančných prostriedkov z minulých rokov vo výške 221 762,99 eur, do rezervného fondu vo výške 31 000 eur. O prirozdelení zostatku finančných prostriedkov rozhodne mestské zastupiteľstvo pri rokovaní o záverečnom účte mesta. Na základe vykonaného zhodnotenia dosiahnutých príjmov, čerpania výdavkov a ďalších uvedených skutočností o hospodárení mesta Žarnovica, odporúčam Mestskému zastupiteľstvu v Žarnovici v súlade s ustanoveniami zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy uzatvoriť prerokovanie návrhu predloženého záverečného účtu mesta za rok 2015 s výrokom celoročné hospodárenie sa schvaľuje bez výhrad. Ďakujem pekne za tento materiál. Nech sa páči, tento materiál bol taktiež predmetom rokovania Mestskej rady. Chcete niekto vystúpiť v rozprave k tomuto materiálu? Bol to teda dosť obsiahly materiál. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Nech sa páči, pani vedúca. Iba k tomu dlhu, ktorý čítala pani kontrolorka, dlh mesta na jedného obyvateľa v eurách, kde vlastne uvádzala, že ten dlh k 31.12.2015 je vo výške 428,73 eur. Tento dlh je vyrátaný zo zostavy FIN 6.04 a FIN 5.04. Toto sú účtovné zostavy, v ktorých mesto ako také uvádza všetky dlhy, ktoré mesto má. Vrátanie dlhu voči štátnemu fondu rozvoja bývania na jednotlivé bytovky. Ale v zmysle zákona 583 sa do dlhovej služby mesta ako nezapočítava tento dlh. Započítavajú sa iba dlhy z komerčných bank. Dlh v komerčných bankách sme mali vo výške 360 370,37 eur a keď to porovnáme počtom obyvateľov, približne 6400, tak ten dlh na jedného obyvateľa vychádza okolo 60 eur. Takéto číslo uvádza aj asociácia ekonómov, ktorá každý rok vlastne robí výkazy jednotlivých miest alebo prehľad hospodárenia jednotlivých miest. Približne také číslo, nie je presné, ale približne takéto číslo aj uvádza. Čiže toto, to číslo tých 430, to je presne zo všetkých úverov vrátane ŠFRB. Všetko? Áno. Ďakujem pekne. No, ja musím na margo aj tej asociácie povedať, alebo respektíve aj tých nezávislých ekonomov Slovenska, jednu základnú poznámku. Že pre mňa je rozhodujúce, a ani oni nevyhodnocujú a nezhodnocujú, pomer majetku, ktoré mesto svojimi investíciami zabezpečuje a raz majetku, to znamená, že mne v týchto všetkých porovnaniach, ktorými sa oni zabávajú, chýba jedna vec, ako narástol pri všetkých týchto operáciách finančných majetok na jedného obyvateľa, sa stále zabávame o nejakom dlhu, pretože až niekto chce byť veľmi, skutočne už začne byť objektívne voči samosprávam, tak začne samosprávy hodnotiť trošku ináč, ako sa hodnotí štát. Pretože štát môže hospodáriť aj so stratou, aj s dlhom, my musíme vyrovnanie a s prebytkom.
A poviem len na margo týchto predpísaných nejakých formuliek, zase moje kritiky, ja budem väčšiný kritik a preto ja nikto nebudem mať rád všetkých kontrolorov, NKU a podobne, ale poviem napríklad len, viete, nikto ani v týchto vo svojich analýzách a tabulkách napríklad vôbec nezhodnotia, ako efektívne sa nakladá s tou investíciou. Keď vznikne nárast dlhu o 1% v bežných výdavkoch, ako sa to prejavilo v hodnote majetku na jedného obyvateľa. A toto musím povedať, že my za posledné roky my skutočne neporovnateľne sa dvíha percento majetku obyvateľa, teda sumy objemu majetku na jedného obyvateľa oproti tomuto kvázi dlhu, o ktorom sa bavíme. Lebo toto z môjho pohľadu nie je žiaden dlh. Keby my sme, alebo vy ste sa rozhodli, že schválime vyrovnaný rozpočet a záverečným rozpočtovým opatrením prebytok spravíme na nulu, tak my máme celý dlh vyrovnaný, pretože my sme hospodárali s výsledkom 300 000 bez korekcií. Viete, takže tieto kritériá ako dlh na jedného obyvateľa, mám taký pocit, že ako keby niekto, keby sa vyjadroval aj hodnota majetku na jedného obyvateľa. Viete, celkový dlh, keď už niekto povie, a zase sa tu ide podľa FIN 604, je 2,7 milióna, tak toto mesto má len aktíva dlhodobého charakteru, to znamená, títo obyvateľia majú tento dlh krytý len aktívami finančného majetku v hodnote 2,7 milióna. To znamená podiel cenných papierov a v majetku tam, kde má svoje spoločnosti. Takže celkové tento dlh sa vyjadruje len z pohľadu vývoja dlhu, ale z pohľadu vývoja aktív a celkového hospodárenia to nie je objektívne. Najobjektívnejšie aj mimo nezávislých ekonomov toto hodnotia banková inštitúcia. To ja vám veľmi dobre povedia, lebo oni veľmi dobre vedia, že ako vy dokážete s akým objemom zabezpečiť finančných zdrojov v dlhovej službe, aký objem majetku, to znamená, ako nakladáte s týmito peniazmi. Až dokážete usporiť na jedného obyvateľa a zvýšiť s minimálnymi požitovými peniazmi ten majetok, to znamená aj hodnotu, ktorú nie len jeden obyvateľ tu má vo forme nejakého dlhu, ale aký je podiel jeho majetku, tak v našom prípade treba povedať, že podiel tohto majetku je niekde neporovnateľne vyšší, až 10 násobne ako nejaké tieto účtovné zábavky, ktoré sú. To je môj osobný názor, že až niekto sa začne dívať, skutočne najobjektívnejšie sa k tomuto stávajú finančné inštitúcie, banky a finančné inštitúcie, ktorými jednáte. Pretože oni si pozrú, ako dokážete hospodáriť, na čo vy nakladáte zdroje, že až vám požičajú, že či ste ich schopní vrátiť, respektíve ešte ste schopnejší si to úverové portfólio udržať vo väčšom rozsahu. Poviem príklad, my keď sme investovali do rekonštrukcie základnej umeleckej školy, tak tá investícia bola tak riešená, aj keď teda vznikla nejaká dlhová služba, kde my sme neporovnateľne väčší objekt dali k dispozícii, aj zrekonštruovali, ale za bežných výdavkov, ktoré boli v minulosti úplne štandardné pre takúto budovu aj pre takúto inštitúciu. To znamená, že my sme vytvorili pre rozvoj takej inštitúcii maximálne materiálne podmienky za tie ešte bežné výdavky, čo sme mali v minulosti, za nevyhovujúce, či už technicky, alebo aj priestorové podmienky. A toto sú investície, ktoré môžu dopredu hnať tie mestá a nezmyselne nevyčíslovať v nejakých nezmyselných tabulkách. Áno, skutočne treba použiť štandardné metódy, ktoré používajú bežné finančné inštitúcie, komerčné, a aj ako sa hodnotí rating v podnikateľskom prostredí. To znamená, ako dokáže efektívne nakladať s tými zdrojmi, ktoré používa na ďalší rozvoj. Sú niektoré výdavky, ktoré vyložene sú zaťažujúce a jednoducho má to v rámci kompetencií miestna samospráva robiť, ktoré nikdy nedokážu sa správať takým spôsobom, ako tu sa bavíme. To znamená, že pri rozvoji zabezpečíme väčšiu investíciu a aj väčší rozvoj a nie vždy sa nám to podarí dostať v tých režijných nákladoch do rovnakých čísel. Ale myslím si, že vždy tieto porovnania z mojej strany
trpia jednostrannosťou a nedávajú celkový obraz o hospodárení jednotlivých subjektov, ktoré dokážu a ako dokážu hospodáriť. Lebo poviem príklad, len keď sa týka tých bytových domov, tak je tam nejaký záväzok vyčíslený, ale pri tých bytových domoch mesto získalo aj dotácie z verejných zdrojov vo veľmi vysokej sume. Je to až na úrovni 1,3 milióna. Len dotačne sme získali oproti tomu, aký je záväzok, ktorý samozrejme plnia na mesto ostatných obyvateľov, tí, ktorí užívajú tie byty. To znamená, že v podstate ten dlh je prepočítaný na jedného obyvateľa, ale ten dlh vlastne sanujú len tí, ktorí to užívajú. To znamená, že názor na to, ako objektívne hodnotiť hospodárenie miest a obcí, ja stále budem mať iný, ako majú tie inštitúcie, ktoré sa s tým zaoberajú a dokonca aj to, čo je nejakým povinným obsahom stanovisk k záverečnému účtu. Ale to je môj názor, ktorý za roky, ako tu sedím, tvrdím a som o ňom presvedčený a veľmi ťažko mi ho niekto iný vyvráti, pretože mnoho tých skutočne tých hodnotení je dosť subjektívnych a nemyslím, že je ponímaný z komplexného hľadiska. Dobre, ale toto sú voči moje výhrady voči tým účtovným prístupom, ale dobre, nech sa páči. Sme v tomto bode. Máme niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie. Mestská rada taktiež odporúčila rokovanie mestského zastupiteľstva schváliť uznesenie v takom znení k tomuto predloženému materiálu, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie bez nejakých akýchkoľvek pripomienok. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú pripomienky, nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolky návrhu. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to už je podrobnejší bod, ktorému predchádzal priamo aj skutočne s detailným uvedením toho materiálu pani inžinierky, hlavnej kontrolórky, ale cez to všetko je tu celý materiál podrobne rozpísaný v tomto bode 442 a je to rozpočet, teda záverečný účet mesta, tak ako máte ho predložený. Takže otváram k tomuto ďalšiemu bodu. Ja poprosím vás ešte pri prerokovaní na mestskej rade, poprosím vás, opravte si tam, kde mestská rada odporúčila do toho návrhu na uznesenie na druhej strane toho materiáliku, ktorý máte. Prvé uznesenie schváluje záverečný účet podľa prílohy, druhé uznesenie schváluje usporiadanie rozpočtového hospodárenia, to znamená, ako naložiť s záverečným účtom. A ďalšie uznesenie, a v tomto teda uznesenie, pardon, ešte v tomto, usporiadanie rozpočtového hospodárenia, v závere máte tam jednotlivé bytové domy, o ktorých tam bola reč. A bytový dom na ulici Fráňa Kráľa, prosím vás, opravte si tam v tých desatinkách, stotinkách sú zmeny. Je tam suma do rezervného fondu, celkovo 31 000 a máte tam jednotlivé bytové domy. A bytový dom Fráňa Kráľa 1526, opravte si 6424, nie 11, ale 21 stotín eura. Dobre. A bytový dom 1616, 7226, nie 85, ale 95. Máte to aj na monitore červeným. Takže to sú také malé chybičky krásy a poprosím vás na základe uznesenia Mestskej rady, v tom druhom uznesení Mestské zastupiteľstvo schvaľuje celoročné hospodárenie, doplňte si mesta Žarnovica bez výhrad. Dobre,
v tom ďalšom berie na vedomie správu nezávislého auditora zoberenie účtovné závierky a hospodárenia mesta. Nie NIU, ale NIA. Tamto máte tiež červený. Účtovné závierky a hospodárenia mesta Žarnovice za rok 2015. Dobre. Takže tento materiál, nech sa páči. Pani vedúca, máte slovo pri predkladaní tohto materiálu, nech sa páči. Ďakujem. Ja si myslím, že pani hlavná kontrolórka uviedla úplne všetky čísla podrobne, ktoré sú spracované v týchto dvoch materiáloch. Ja by som ešte povedala, že prílohou toho materiálu je aj stanovisko auditora. A nech sa páči, ak máte nejaké otázky, tak budem vedieť, čo odpoviem. Áno, skutočne toto už je podrobný materiál aj s prílohou, ktorá tam je príloha 1, príloha 2. Má niekto nejaký dotaz? K samotnému záverečnému účtu. Ja sa vrátim len k tomu, že spoluprebytok za minulý rok, to je podstatné, to číslo bol celkový prebytok 306 000. Potom to, čo zo zákona máme povinnosti, ako naložiť s týmto prebytkom, je tiež uvedené v tomto materiáli, tu návrh na uznesenie, máte to tam pripravené. Ale k samotnému záverečnému účtu, stretli ste sa tam s niečím. Nechám teda, ukončím k tomuto bodu rozpravu, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie. Sú nejaké pripomienky? Nie sú. Nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo za prvé schvaľuje záverečný účet mesta Žarnovice za rok 2015 podľa prílohy, tak ako máte v prílohe 1. Poprosím, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tomuto materiálu a k tomuto bodu. Mestské zastupiteľstvo schváluje usporiadanie rozpočtového hospodárenia mesta Žarnovica a prerozdelenie zostatku finančných prostriedkov za rok nasledovne. Príjmy, výdavky, rozdiel prebytok, ako je uvedené, 307 000, vylúčenie účelov určených prostriedkov, 845,96 €, spolu prebytok podľa paragrafu 16.6, 306 244,19 €. Centov. Tak, ako je uvedené, poprosím v tomto texte, máte aj v tabulkovej, to, čo sme si upravovali, rozdelenie rezervného fondu v takej sume na jednotlivé aj do prevádzky, údržby a oprav mestských podnikov 20 000 na jednotlivé bytové domy, do fondu rozvoja bývania a do fondu finančných prostriedkov z minulých rokov, tak, ako je uvedené. Poprosím vás, máte niekto nejaký iný návrh na riešenie, pokiaľ nie, nechám hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako som uviedol a máte v texte, poprosím, zhlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšie uznesenie, teda mestské zastupiteľstvo schvaľuje celoročné hospodárenie mesta bez výhrad, to je ďalšie uznesenie, poprosím vás, hlasujem o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora z overenia účtovnej závierky a hospodárenia mesta Žarnovica za rok 2015. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Tak. Týmto sme vyčerpali bod číslo 4 a prejdeme
Prejdeme teda k bodu číslo 5 a je to vyhodnotenie plnenia programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Žarnovica. Musím sa asi rozbehnúť. Tak, tento materiál vám predkladám ja. Taktiež bol predmetom rokovania aj vecne príslušných komisií. Poprosím vás, až máte k tomuto materiálu nejakú pripomienku, pretože táto monitorovacia správa vlastne vychádza z toho dlhodobého materiálu, ktorý máme, z dlhodobého programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Žarnovica. A toto je vlastne monitorovacia správa, ako sa nám darí buď plniť, respektíve z akých dôvodov niektoré veci presúvame alebo budeme realizovať aj v tomto roku, ktoré sa nám podarilo splniť v roku 2015. Nech sa páči, máte tu podrobne jednotlivé oblasti uvedené, to znamená od starostlivosti o sociálne znevýhodnené skupiny občanov, počínajúc až po koordináciu rozvoja rozvojových aktivít a investícií všetkými úrovňami riadenia s využitím princípu partnerstva. Poprosím vás, pokiaľ máte, keby ste si prešli ten záverečný účet mesta, tak nájdete len v záverečnom účte mesta tieto jednotlivé výdavky, ktoré boli realizované v roku 2015 v jednotlivých opatreniach a v rozpočte na rok 2016 taktiež ste už schvaľovali mnohé z týchto opatrení, ktoré sú tu uvedené popisným spôsobom. To znamená, tak či tak, už ste sa s týmito údajmi stretli, akorát je to zosumarizované v takejto monitorovacej správe. Nech sa páči, cez to všetko otváram k tomuto bodu rozpravu. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku v ktorejkoľvek oblasti, ktoré sa to týka? Pokiaľ nie, je to monitorovacia správa, nie je to nejaký záväzný dokument, ale mal by teda vychádzať z skutočnosti z monitorovania tých opatrení, ktoré sa zrealizujú v roku 2015 a ktoré sú pripravené na rok 2016. Pokiaľ nie, končím teda rozpravu k tomuto bodu a nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje monitorovaciu správu o plnení akčného plánu programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Žarnovica za rok 2015. Poprosím vás. Hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu dnešného rokovania a to sú jednotlivé hodnotiace správy. A začneme prvou. Je to výročná správa mestského podniku služieb Žarnovica za rok 2015. Tento materiál predkladá konateľ mestského podniku služieb. Nech sa páči. Mestský podnik služieb Žarnovica zamestnával v roku 2015 25 zamestnancov. Medzi jeho hlavné činnosti patril zber, odvoz a triedenie komunálneho odpadu, prevádzkovanie pohrebísk, čistenie a údržba miestnych komunikácií, doprava, opravy verejného osvetlenia, verejného rozhlasu, údržba verejného i zelenie, prenájom nehnuteľnosti, maloobchodná činnosť, ktoré odpredali nádob na odpad, prevádzkovanie trhoviska a vydavateľská činnosť. Podľa týchto jednotlivých stredísk máte podrobne rozobrané tabulkové príjmy, výdavky, výkony počas celého roku v porovnaní s minulým rokom. Celkový účtovný hospodársky výsledok, náklady podniku boli 546 645 eur, výnosy 490 631 eur a účtovný hospodársky výsledok je strata 56 014 eur. Hospodársky výsledok spoločnosti bez započítania
odpisov, čiže hospodárenie reálne, keď neberieme do úvahy odpisy. Náklady bez odpisov činili 482 467 eur, výnosy 490 631 eur, čiže hospodárenie, hospodársky výsledok je zisk 8163 eur, ku ktorému treba ešte pripočítať jednotlivé investície podniku, kde sme v roku 2015 osadili lavičky a smetné koše v zdravotnom stredisku, aby to bolo v štáte kompatibilnejšie s tým, jak sa tam upravili niektoré stavebné vonkajšie úpravy. Na pohrebisku takisto sa osadili lavičky v hodnote 644 eur a opravilo sa časť chodníkov, ktoré medzi starým a novým cintorínom v hodnote 1367 eur. Takisto sa osadila nová informačná tabula na pohrebisko Revisnom podzámci v hodnote 320 eur. A takisto bolo nutné zakúpiť vozidlo pre zber zriedených zložiek komunálneho odpadu, špeciálne vozidlo z rukou, čo nám zváža zvony v hodnote 15 300 eur. A tieto investície vlastne činili spolu 18 263 eur. Dňa 29. marca tohto roku sa konalo valné zhromaždenie a dozorná rada. Dozorná rada vlastne doporučila valnému zhromaždeniu stratu, ktorá bola vytvorená účtom na 56 014,48 eur. Navrhla valnému zhromaždeniu viesť na účte neuhradená strata minulých rokov, čo valné zhromaždenie aj potvrdilo a prijalo takéto rozhodnutie jediného spoločníka. Účtovná závierka bola riadne overená auditorom. Spoločnosť Mestský podnik služieb Žarnovica bude v roku 2016 vykonávať a poskytovať služby po všetkých hlavných predmetov svojej podnikateľskej činnosti, tak ako boli menované. Medzi vlastne hlavné zámery a ciele v roku 2016 bude patriť zabezpečenie finančnej stability spoločnosti, znižovanie režijných nákladov, zlepšenie obchodnej činnosti spoločnosti a vyhľadanie nových podnikateľských príležitostí, zabezpečenie rastu výkonov jednotlivých stredí spoločnosti. Spoločnosť nevykazuje žiadne záväzky po splatnosti voči orgánom štátnej správy, dodávateľom, poisťovňam a zamestnancom. Spoločnosť takisto nezaznamenala žiadnu udalosť osobitného významu po skončení účtovného obdobia. To je asi krátkosti všetko, čo by som povedal, pokiaľ budú nejaké dotazy. No, ďakujem pekne, všetko? Áno. Ďakujem pekne, otváram tejto časti alebo tomuto bodu rozprávu, nech sa páči, pán poslanec Hubert. Tá tabuľka komunálneho odpadu z vozu je veľmi zaujímavá, kto si to prešiel tie materiály, napríklad v porovnaní oproti obci Hodruša Hámre, kde je tam 233 tón, Žarnovica na počet obyvateľov, keď si premietneme, že Hodruša má vyše 2000 obyvateľov, Žarnovica vyše 6000, raz toľko komunálneho odpadu produkujeme? No len pomerne by to bolo tak, že 2000, 4000, 6000, tak by som to predpokladal, že to číslo bolo okolo 700 niekde oproti tej obci. Mne to prichádza ako o 100% viac. Áno. Takže vlastne tá obec alebo tie okolité obce viacej nejak recyklujú, alebo neviem, rád by som niekde videl aj tabuľku možno inú zhodnocovania tých komodít. Ja by som zareagoval na to niečo Hodruša. Je špecifický región tým, že má vlastné zvozové vozidlo, ramenný nakladač, ktorá denne alebo obdeň vyváža 4-5 kontajnerov, kde váha sa pohybuje od 2 do 5 tón, takže treba si narátať ešte ich hodnoty, ktoré my tu nemáme zahrnuté. Čo to je v sezóne, chatári, chalupári a podobne. Čiže by som povedal, že rádovo to narastie. Tento rádovo trikrát
minimálne 3 až 4 krát. Čiže to je objemový odpad, ktorý si sami vyvážajú. To som sa videl, lebo ten nepomer strašne veľký. To je skúkaná do objemový odpad, tam nezarátavame, pretože ho nerobíme, my robia si ho sami. Takže to znamená, že oni viacej do objemového hádžu ako do kukanádu. Chatári, chalupári, keď sú z nedostupných miest, tam majú kontajnery, lebo to zvozové vozidlo sa do tých nedostupných ani nedostane prakticky. Možno ešte na záver by som, alebo na pre zaujímavosť, jarné upratovanie nám teraz skončilo, v sobotu sme dopratali vlastne posledné neporiadky, čo nám obyvatelia narobili po meste, tak predbežne 142,2 tony objemného odpadu a 76 vlečiek biologicky rozložiteľného, keď si zoberieme priemere 1,5 tony, tak je to cez 100 tón bioodpadu a 142 tón objemového odpadu, čiže dokopy okolo 250 tón jarného upratovania. A o spôsobe ukladania odpadu k kontajnerom do bioodpadu, a toto nebudem sa vyjadrovať, ja som už aj televíziu našu tam zavolal, nech si to zdokumentujú, lebo to je úžas z roka na rok, akože nejdem sa k tomu vyjadrovať. Asi tak všetko. Dobre, ale budeme sa musieť k tomu vyjadrovať všetci. Takže asi aj z pozície riaditeľa minimálne, ako by sme to zvládli kapacitne. Dobre, nech sa páči, sme ešte v tomto bode. Sme v rozprave, predkladaním materiálu. Dobre, teda pokiaľ nie sú nejaké dotazy, pripomienky. Táto výročná správa bola predmetom hodnotenia, alebo teda aj rokovania dozornej rady zasadnutia. I taktiež boli prijaté nejaké závery a aj teda predmetom valnej hromady, kde boli prijaté opatrenia ako naložiť s hospodárskym výsledkom, samozrejme, že aj akým spôsobom sa mala ďalej orientovať firma, či už sa týka samotných obratov alebo dosiahnutia akého hospodárskeho výsledku vo svojej činnosti. Dobre, pokiaľ nie sú nejaké dotazy, pripomienky, nechám teda hlasovať na uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu mestského podniku služieb tak, ako to máte v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, bod číslo 7, a to je správa o činnosti mestskej polície. Materiál predkladá náčelník mestskej polície magister Šmondr, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán primátor. Správa bola spracovaná v zmysle zákona o obecnej polície a v zmysle nariadenia ministra vnútra. V správe a hlavne tej tabuľkovej časti sú vlastne zhrnuté všetky dosiahnuté výsledky mestskej polície za rok 2015, plus je tam popisná časť, ktorej vlastne vysvetľujeme niektoré oblasti činnosti mestskej polície. Ja ešte pre vašu informovanosť by som ešte chcel dodať, že dňom 30.4.2016 ukončil pracovný pomer v polícii pán Jan Mráz. Bolo vykonané výberové konanie a na základe výberového konania od 1.5. vlastne nastupuje k nám nový kolega, pán Rastislav Tomaga. Ja len toľko pre vás, pre informácie. Dobre. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto materiálu rozpravu, ktorý predkladá náčelník. Máte ho k dispozícii, respektíve od začiatku. Takže nech sa páči, pán poslanec Valo. Ja
sa chcel pán náčelník opýtať v súvislosti s splnením prevencie činnosti mestskej polície a konkrétne napríklad aj k úseku porušovania zákazu požívania alkoholických nápojov a iných návykových látok jedného prekúzor, že akým spôsobom tu vykonáva činnosť mestská polícia, či teda sa organizujú nejaké súčinnostné akcie zamerané na vyhľadávaciu činnosť. A potom ešte druhá vec, že ohľadom besied máme tu dostatok škôl, takže možno, že aj taká, ak sa teda doteraz nevykonávala nejaká činnosť na školách, tak možno súčinnosti s riaditeľmi škôl v rámci nejaké prevencie proti kriminalite, začať nejaké besedy, teda ak boli, tak koľkokrát a kde, akým spôsobom, toto je ma zaujímavé. Ďakujem. Nie, odpoviem, môžem vám primátor, hej. Čo sa týka vykonávania dýchových skúšok, tak mladistvých a maloletých, tak vlastne to sme vykonávali v spolupráci s obvodným oddelením, nakoľko my vlastne nevlastníme žiadne zariadenie na meranie alkoholu v dýchu. Túto akciu sme chceli, v tejto akcii sme chceli pokračovať ďalej, len vznikla taká situácia, že vlastne policajný zbor ako taký má vlastne vyjadrenie z ministerstva vnútra, kde vlastne takéto požívanie alkoholických nápojov maloletým a mladistvým vlastne sa už v podstate akože nevykonáva. Hej. My sme sa obrátili tiež, aby nám bol spravený výklad, že či teda mestská polícia môže vykonávať orientačné dýchové skúšky a vlastne bolo nám odpísané z ministerstva vnútra, že stanovisko vlastne zdravotníctva je také, že môžeme vykonávať dýchovú skúšku len v tom prípade, keď je ohrozený život a zdravie takéhoto maloletého. V iných prípadoch vlastne nie. Musí byť doslova ohrozený život a zdravie tohto maloletého. Nie je to v podstate, ako by som povedal, že neberú to ako nejakú navykovú látku, že vlastne, hej, tak to je tu vlastne definované. Hej. To stanovisko vlastne aj máme k dispozícii, hej, takže obrátili sa na to vlastne aj iné polície mestské, konkrétne aj z Novej Banice sa vlastne tiež obrátili. Ja som komunikoval aj s náčelníkom vlastne mestskej polície z Novej Banice, že vlastne ako štádiu je to aj u nich. Takisto. Stáva sa, sledujem to aj ja v televízii, že vidím, že niekde vlastne tie mestské polície vlastne dávajú, robia takéto orientačné dýchové skúšky, ale zrejme buď nevedia o tomto, dá sa povedať, usmernení, ťažko povedať. Skôr sa dáme sa, či existuje súčinnosť s policajným zborom. Súčinnosť. Na nejaké vykonanie nejakých preventívno-bezpečnostných akcií aj podnikov, ktoré... Áno, takto to bežalo vlastne. Ale ja som vlastne komunikoval tu s riaditeľom aj s obvodným, teda s riaditeľom aj zástupcom a vlastne aj oni majú také pokyny, že vlastne takéto orientačné dýchové skúšky vlastne u nich tiež neprebiehajú, tak v takom štádiu je to. Čo sa týka tej druhej otázky, tak poviem toľko. Nám nejaký veľký časový priestor na nejaké besedy a prednášky nezostáva, pretože ten počet sme taký, aký sme. Ale snažíme sa, keď nás niekto osloví, tak snažíme sa robiť tieto prednášky. Robili sme aj v strednom odbornom učilišti. Väčšinou sa stáva to, že riaditeľky škôl, alebo teda nás oslovia v tom, že prídu s deťmi k nám a my vlastne spravíme také ukážky výzbroje, výstroje, motorového vozidla a tak ďalej. Hej. Chodíme aj do škôl, boli sme tam, konkrétne noc na škole, keď to prespávali, tam sme vlastne boli takisto a sme im robili rôzne. Bolo to hľadanie zajaca, kde sme tam my asistovali a vlastne za našej prítomnosti to robili. Áno, keď sú problémové situácie, tak sme v kontakte a není problém vždycky. Všetko, áno. Ďakujem pekne. Neviem teda, či bolo to vyčerpajúce, alebo to... Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Chcem sa opýtať na celkový počet prejednaných priestupkov vlastnou činnosťou. To sa jedná o priestupky
aj parkovanie, aj takéto veci? Áno. Tak potom by som nadviazal na ďalšiu vec. 127 priestupkov bolo sankcionovaných. 1420 eur nie, nízka pokuta v priemere, keď si to rozrátam na jedného človeka, aby to nejakú represiu u neho vyvolalo? Tak to odpoviem, že my máme v podstate tie možnosti, že riešime to pokarhaním a riešime to vlastne blokom o konaní. Niekedy je to, poviem, lepšie to pokarhanie, ten človek si viac z toho zobere, ako vlastne, keď ho hneď pokutujeme. A myslím si, že je to také adekvátne tomu, že vlastne nechceme pristúpiť k tomu, že budeme každého občana len pokutovať. Je to teda prvopriestupca, ne? Áno, keď je to prvopriestupca. No, pri mene to vychádza, pán poslanec, 11 eur na jedno konanie. Málo. Áno, ale nech sa páči, máte slovo ešte. Tu je 291 priestupkov po karhaní. Áno. Tiež sa mi to zdá 70%, že ten človek vyviazne len tak, ako by sa povedalo, niečo som ti povedal, pokarhal som ťa a odísť preč. Nestalo sa, že ten človek ten priestupok spravil aj 2-3 razy do toho roka, lebo poviem takto, parkovanie napríklad pri pošte, divočina. Kým tam neprídu štátni policajti a možno väčšie pokuty nevyberú, divočina. Aj po meste, po nejakých chodníkoch, keď sa prechádzam, alebo v nejakých častiach, ledva autom prejdem. Že tak sú tie auta nastavené aj na tom verejnom priestranstve, na ceste, na komunikácii. Neviem, v tomto by som troška možno tvrdšie na tých ľudí, lebo raz, keď dostane pokutu človek a vyššiu možnosť, si viacej zapamätá, ako keď ho raz, dva razy pokarhám a spraví to aj tretí raz. Môj názor. Lebo ja napríklad som bol v Bystrici pred Rooseveltkou naposledy, krúčil som tam jak sup, aby som si našiel miesto, a keď som si ho nenašiel, prišli mestskí policajti, keby som nebol stál pri aute, vypasujem možno do 100 eur pokutu. Za jeden priestup. Môžem. Nech sa páči. Čo sa týka, pán poslanec, toho parkovania pri pošte aj na iných chodníkoch, tak tá situácia sa u nás už dosť rapidne zmenila. Keď by som to porovnal s Vlaňajškom alebo pred tým rokmi, tak to bolo o mnoho rapidnejšie, ako je to teraz. Poviem vám, že už v súčasnej dobe napríklad máme problém zistiť, teda, že spácha priestupok vodič napríklad na ulici Bystrickej, tam tu sa fakt naučili a takisto sa už naučili aj pri tej pošte. Sú prípady, kedy vlastne porušia to parkovanie na tom chodníku, ale väčšinou sa to jedná o cudzích, ktorí sú vlastne nedomáci. Domáci to už vlastne poznajú a vedia, že sa tomu venujeme a vedia, že vlastne na tom chodníku parkovať nesmú. Takže to by som už teraz akože trocha oponoval v tom, že tá situácia je už o mnoho lepšia a rapidne sa zlepšila. A či je to vlastne viac pokutovať, poviem vám tak, že snažíme sa tak na prvýkrát, pokiaľ je to seriózny občan a je to občan mesta nášho, tak sa snažíme ho pokarhať. Pokiaľ sa to opakuje, tak my vedieme si evidenciu a keď zistíme, vždy si pozrieme a keď zistíme, že sa jedná o ďalší priestupok, hej, tak už automaticky ho pokutujeme. Tak aspoň v tom prípade, keď to bude opakovanie, tak ho pokutujte vy. Áno, to robíme, dobre. To pokutujeme. Není to také, že by sme sa snažili ho znova akože len napomínať, to nie. Potom už ho pokutujeme, hej. Ďakujem pekne. Sme ešte pri tomto bode, kde je prerokovaná hodnotiaca správa, respektive predložená správa o činnosti mestskej polície. Nech sa páči, pokračujeme ďalej, kolegyne, kolegovia. Máte tu predkladateľa, respektíve máme všetci. Pre vašu informáciu, dojde tam k zmene zoznamu príslušníkov od nadchádzajúceho mesiaca, od 1.5. Dobre, to už bolo spomenuté. Nech sa páči. Máte ešte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Dúfam, že pri ďalšej hodnotiacej správe sa dozvieme, že pomaly už nikoho netreba pokutovať a všetci jazdia tak, ako majú. A dúfam, že sa aj dozvieme viacej objasnených
priestupkov proti majetku nás všetkých, pretože tam je to stále veľmi organizované a sú tie škody dosť veľké, takže toto je len môj nejaký postreh a moje želanie do budúcna. Dúfam, že takto bude inštruovať pán náčelník aj ostatných príslušníkov, aby hodnotiace správy sme možno dočítali takýchto vecí. Dobre, ďakujem pekne, pokiaľ nikto nemá žiaden dotaz, žiadnu pripomienku, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu činnosti mestskej polície za obdobie 1.1.2015 až 31.12.2015. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Myslím si, že ešte by sme mohli zvládnuť jednu krátku správu, to je správa o činnosti dobrovoľného hasičského zboru. Tento materiál bol vypracovaný veliteľom, ale predkladá ho na dnešnom roku ani pani prednostka. Nech sa páči, bod číslo 8, správa o činnosti DHZ. Ďakujem. Správa, ktorú máte predloženú v materiáloch, je stručná a jasná, ale nedá mi, aby som aspoň niečo z toho neprečítala, keďže títo naši dobrovoľní hasiči sa majú čím pochváliť. V roku 2015 urobili spolu 45 výjazdov, z toho bolo 12 požiarov v meste a pri mestských častiach, 2 požiary v okolitých obciach, 26 urobili technických zásahov, čo sa týkalo spadnutých stromov po silnom vetre, zabuchnutých dverí bytových domov na sídlisku. Jedenkrát pomáhali pri dopravnej nehode kamióna, dvakrát pomáhali posádke rýchlej zdravotnej pomoci pri znášaní pacientov v bytových domoch. Raz sa zúčastnili pátracej akcii po nezvestnej osobe na rieke Hron a jedenkrát to bol vážny poplach, čo teda nič sa chvála Bohu nestalo. Musím pripomenúť, že boli pochválení samotným ministrom vnútra, ktorý ich pochválil za to, že veľmi dobre a veľmi kvalitne pracujú a sú zaradení do 10 najlepších dobrovoľných hasičských zborov na Slovensku. Ďalšia stať... Do 10? 10 najlepších na Slovensku. Musím to zvýrazniť, aby to nezamklo. Naši hasiči sa venujú veľmi radi a ochotne deťom a mládeži, zúčastnili sa s malými hasičmi na hasičských pretekoch, kde dvakrát obsadili veľmi pekné tretie miesto. Zúčastňujú sa tiež v besied alebo prednášok o protipožiarnej výchove alebo o protipožiarnej tematike v základných školách, kde im predvádzajú, teda našim deťom predvádzajú praktické ukážky. V materskej škole spolu s deťmi nacvičili evakuáciu, čo sa deťom veľmi páčilo. Takže na školách a školkách majú veľký úspech, je záujem zo strany detí o prácu dobrovoľných hasičov a preto budú v týchto aktivitách aj pokračovať. Samozrejme, nezanedbávajú vzdelávanie, čiže zúčastnili sa školení rôznych cyklických, ktoré sa pravidelne opakujú, ale zúčastnili sa tie školenie leteckej záchrannej služby, kde môžu na základe výsledkov tohto školenia pomáhať pri navigovaní vrtuľníka v celom okolí Žarnovice, keďže terén poznajú. Zúčastnili sa na vojenskom výcvikovom priestore rôznych ďalších školení zameraných na hasenie bytových požiarov a tiež na používanie protipovodňových vozíkov. No a na záver by som chcela povedať, čo nového si teda zakúpili, pretože to je tiež veľmi zaujímavé. Pripomínam na začiatok, že z mesta majú dotáciu len 10 600 eur a zvyšok si oni dokážu zarobiť vlastnou činnosťou. Takže získali, no bolo to v rozpočte, čiže teda v záverečnom účte. Takže získali nový protipovodňový balík, čo je prívesný vozík vybavený čerpadlami a elektrocentrálou. Získali tiež dve vozidlá, jednu terénnu štvorkolku s nákladnou korbou a tiež vozidlo Tatu 815 PP27, čo je vlastne auto s hydraulickou plošinou s dosahom 27 metrov, čo je úplne úžasné.
Zakúpili si tiež nové dýchacie prístroje aj s náhradnými zásobníkmi vzduchu, nové rukavice, zásahovú obuv, zásahové obleky, dva suché celotelové obleky, prúdnice, hadice, rádiostanice a tak ďalej a tak ďalej. Takže to by bolo zhruba všetko. Dobre, ďakujem pekne. Tento materiál skutočne obsiahli, čo sa týka samotnej činnosti. Ja nemyslím nejakého slohového cvičenia, ale je za každou vetou je množstvo práce a množstvo dobrovoľnej práce týchto ľudí, ktorí tam sú. Ja som veľmi rád, že ich máme v Žarnovici. Ja si myslím, že zaslúženie sú hodnotení, že patria medzi dobrovoľné hasičské zbory, medzi 10 najlepších na Slovensku a viete si predstaviť, že koľko ich je na Slovensku. Ja si to veľmi vážim a ja pri každej akékoľvek príležitosti sa im snažím verejne poďakovať. Rád medzi nich chodím, keď ma pozvú, zúčastnil som sa aj na ich výročnej členskej schôze, ktorú mali zhruba pred mesiacom, kde bola taktiež táto výročná členská schôza veľmi strohá na to všetko, čo oni robia, pretože som bol až tak prekvapený, že taktiež aj tú svoju hodnotiacu výročnú správu predniesli asi 5 vetami, síce potom debatovali, ako čo zlepšiť a koľko techniky majú a kde aký zásah vykonávali. Takže ešte raz touto cestou som všetkým, každému jednému, ktorý prispievajú k tomu, že máme takýto dobrovoľný zbor u nás, že dokážu pomáhať nezlišne pri akýchkoľvek problémoch, s ktorými sa stretávajú naši obyvatelia. Takže ešte raz moje veľké ďakujem a určite, že v tomto ročnom rozpočte sa budem snažiť akceptovať aj ich požiadavku, pretože viete, že disponujú aj takou plošinou, ktorá je široko ďaleko s najvyšším dosahom do najvyššej výšky. Teda musím podotknúť aj oproti profesionálom. Majú vyšší dosah vo výškach s touto plošinou. Zatiaľ nemáme vhodné priestory, kde by mohla byť garážová, takže budem pri nakladaní alebo návrhu, ako naložiť s prebytkom alebo respektíve s voľnými zdrojmi, ktoré máme, budem určite vám predkladať návrh, že budeme počítať s dotáciou pre zabezpečenie garážovania tejto techniky, ktorá skutočne môže vo veľa prípadoch byť nápomocná, aby sme aj túto techniku vedeli ochrániť, ktorú získali, tak ako je uvedené v tejto správe, aby mohla dlho slúžiť našim obyvateľom, tak keď sa niekto z nich dostane do situácie, keď bude potrebovať pomôcť, aby im vedeli pomôcť. Dobre, z mojej strany všetko. Nech sa páči, tomuto materiálu máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, pocit, že chcete vystúpiť alebo niečo sa opýtať, nech sa páči. Pokiaľ nie. Ďakujem pekne. Končím rozpravu k tomuto bodu a navrhujem, aby bolo schválené toto uznesenie, tak ako odporúčila aj Mestská rada na svojom rokovaní, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu o činnosti dobrovoľného hasičského zboru Žarnovica za rok 2015. Prosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Vzhľadom na to, že sme si vyčerpali zo svojho rokovania 2 hodiny zatiaľ, pri rokovaní až do bodu 8. Navrhujem aj teda z technických dôvodov, pretože záznamová technika nie je schopná vydržať v kuse bez prestávky, aj my potrebujeme nejakú psychohygienu. Krátku prestávku v trvaní 10, neviem teda 10? Stačí 10? Dobre, takže v trvaní 10 minút teda hlasujeme o tomto návrhu o krátkej prestávke v trvaní 10 minút. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdravil, nikto nie je proti. Vyhlasujem prestávku, zídeme sa 17.20.
Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.